Áno, áno, tam je tá moja mrkva. Ty si ale šikovný. Hej, ty si ho zobral. To nemyslíš vážne. Tak to začne chrumať. Keď to až. Čau. Hami ham. Kuk. Ham, ham, ham. A ja mám rád mrkvu. No konečne ťa vidím. Už som precestoval kvôli tebe tak strašne moc ďaleko. To si nevieš predstaviť. No, zožere mrkvu a zdržne. A ty si dobrý. Easy. Jo, som très mignon. Kuk. Kuk. Il n'y a pas plus, j'ai pu la fenêtre avec la boucle, il n'y a pas plus, No čo ty? Ešte si hladný? Dáš si čips? Ty si ale teda tlstá prerastená krísa. Ale si pekný. Poď sem. Čips? A ty, že si Francúz? Tak toto žrať americké čipsy. Čo ešte by si chcel? A nejedol si už teraz dosť na zimu, ha? Joj, ty si po mne vozíš. No, počkaj. Že mi to ukosne. Točže. Toč si ho. Nemôžeš sa prežerať, budeš tlstý. Ne, že by si už nebol. Konečne som ťa videl, keď si mi takto dostupoval. To ti ale... A to mi už utekáš. Idem za tebou. Aha, to je ďalší. Čau. Ahoj. Poď ko mne. No nie, už nemám nič na jedlo. A to je tretí? Teda, vás tu ale je? Hami ham? Ha? Čip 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 čipádejl. Tudumbo. Ham. Dávam mrkvičku, počkajte. Tak tomu to hovorím vlámanie sa. Tak ty si myslíš, že budeš hrať čipsy, čo?
No s Bohom. No, asi už som došiel o čipsy. Kamarát, čipsy sa nekradnú. To vieš? To ťa ešte nikto nenaučil? Ha? A tak možno si ešte dám. A čo, pusu mi nedáš? No poď, pozdrav sa. Chceš čips? Tu, aha. Ja, no ty nie si blbý, jasno, že si zoberieš sáčok, keď ti tu dám. Dobre, tak ja ho odložím sem. Hej, máš to? Či mi to zhodíš? Aha, tu máš čips. Ham. Tuk. Čo? Čo si tomu dal? Už to radšej bezpečne schovávam do tašky. Ty čipsožrút. Ha, zoberiem. No, nestihol som. Čo, a ty ideš sem hore? Hej, čo tam ty hľadáš? Áno, tam sú tie čipsy. Necháš ich? Necháš tie čipsy? Nechaj ich. Ja to nechcem zobrať. Áno, Mirke by som ťa mohol zobrať domov, ale to nechcem. Viem, že by sa potešila. Že? Ti. A ty nedáš pokoj? Ty si furt hladný? He?